Takže vážení poslaneckí akty, vážené dámy, vážení páni, obyvateľia mesta, dovolte, aby som vás privítal na našom plánovanom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Je to 18. neplánované zasadnutie, ktoré bolo zvolené v súlade so zákonom 369 o lesnom kraji, paragraf 12, paragraf 13. Ja to asi nemám, tak nebudem osobne vítať, takže môžeme prejsť na tie pracovné časti. Kontrola uznášania schopných podľa prezemyslenej listiny. Konštatujem, že je 13 poslancov prítomných, 6 sa ospravedlnili. Pán Figel, Tatra, riadna dovolenka, pán Podľa pracovné dôvody, pán Rej zdravotné dôvody, pán Meha pracovné dôvody, pán Šartek riadna dovolená. Takže konštatujem, že sme uznášania schopní. Výsledky hlasovania budú spracovávať skrutátorky z radu zamestnancov mesta, pani Štefánková, Kadorová, Masarová a Zlečová. Všetci sú, Zapisovateľka je pani Rajcová, dôverovateľia zápisnice pani Bujnová a pán Antal, návrhová komisie predseda pani Backová, členovia pani Badinová a pán Suchán. Všetci sú prítomní, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh pracovnej komisii. Je niekto proti? Zdržal som niekto hlasovania, ak nie, konštatujem, že 13 hlasov bolo za. Takže môžeme prejsť k programu zasadnutia. Pozvánky ste dostali v zákonných termínoch. Programom máme v podstate 3 body. Prvý bod je dodatok číslo 1 zriadovacej listiny zariadenia pre seniorov Dubina. Mestská rozpočtová organizácia, 2 je štatút zariadenia pre seniorov Dubina a 3 je nakladanie z majetkom mesta. Dávam hlasovať o predloženom programe. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nekonštatujem, že sme program prijali a pôjdeme podľa tohto programu. Potlačok číslo 1 je predložený dodatok zriadovacej listiny zariadenia pre seniorov Dubina. Pre všeobecnú informáciu, zariadenie pre seniorov Dubina bolo skolabdované koncom júna, myslím 29. Je pripravené, presne bolo dodržané všetky termíny, ktoré sme mali z riadiaceho orgánu pre štrukturálne fondy Európskej únie. Takže sme tie termíny všetky postíhali. My sme následne robili nejaké rokovania ešte s pánom Haganom ako s riaditeľom zariadenia. V marci sme požiadali o určité veci financovania, sme upozornili Ministerstvo práce a sociálnych vecí, že by sme v auguste to mali byť pripravení sprevádzkovať. Na týchto rokovaniach bolo striktne povedané, že štátny rozpočet je tak deravý, že tento rok nedostaneme nič a ide sa, že neboli sme vtedy zaregistrovaní, nemali sme plný štatút, takže musíme požiadať v zákonných termínoch, ktoré sa teraz upravili jednotne pre Ministerstvo práce a sociálnych vecí do 31. augusta a tým sa to bude zariadovať pre budúci rok. Čiže zariadenie ako také budeme môcť prevádzkovať až od 1.1., lebo my tých 330 eur na jedno lôžko na deň, na mesiac, tak tie nie sme schopní proste financovať. Je to veľa peňazí, tak teraz pokynný riadiaci orgán zase dáme stanoviska tieto listy, kopie, že aby zase neprišli, lebo dneska máme kopu výtečníkov, tých kontrolných orgánov, na 20 peniaze všetkého, tak aby nám ešte nakoniec nepovedali, že keď to neprevádzkujeme, aby sme vrátili 90 miliónov korún. Takže tieto veci teraz doťahujeme následne po týchto rokovaniach. Takže teraz potrebujeme dotiahnuť registráciu zariadenia Dubina, schváliť tieto dokumenty, aby mohol pán Hagan na základe uznesenia mestského zastupiteľstva zaregistrovať toto zariadenie na kraji, na vyššom územnom celku. Robil som aj rokovania s pánom Sedláčkom ohľadom tohto, aby to skrátili, aby sa to nenaťahovalo, aby sme to stihli bez nejakých nervov. Takže tieto veci sú predrokované a ako náhle budeme mať uznesenia, tak hneď ich tam dodáme a mali by sme to všetko postíhať.
Ponúkli sme to zariadenie jedinečné v Trenčianskom samosprávnom kraji, tak sme ponúkli predsedovi ľudský, som mu navrhol, že či si nechcú aj niektoré miesta určitý počet pre seba na týchto ľudí v Trenčianskom kraji nejak zabeštelovať, a možno to prerokujú, že ešte uvidíme ako. Chceme urobiť prvú propagáciu, keď budeme mať zaregistrovanú, zatiaľ sme to dali len do obecných novín, takže tých žiadostí máme okolo 17 poustných, ktorých môžeme preradiť z nášho zariadenia, ktorí spĺňajú tieto veci. Tak na tých ostatných do počtu 69, čo je jasne napísané v európskych fondoch, tak do tohto počtu potom urobíme nábor. Navrhol som aj pre predsedov, že Trenčiansky kraj urobíme a v prípade, že po nejakom mesiaci pol druhá nebudeme mať presne prihlášky na plný počet, tak potom robíme túto propagáciu aj celoslovensky. Tam je predpoklad, že v Bratislavi sa veľmi radi tieto veci poriešia a potrebujeme to hlavne kvôli tomu, že pri plnej obsadenosti by sme potom mohli aj tie čísla, ktoré sú tam dané v počtu pracovníkov a tak, že sme to vedeli zaplatiť. Budeme musieť aj oprávnené ekonomické náklady vedieť presne vyčísliť, preto aj v tej organizačnej schéme sme dali 3 oddelenia tohto zariadenia. Ešte raz podotýkam, podľa európskych fondov je to jedno zariadenie, ktoré rozšírenie. No. Takže jedno bude, aby sme evidovali presne náklady, oprávnené ekonomické náklady, tak máme to rozdelené tých ľudí, čo robia len tu v Dubnici, tí, čo budú v Prejtej a jedno obslužné, kde je administrácia, ekonómovia, tak všetko, kuchyňa, čas kuchyňovou, výdaj stravy bude tam, varica bude tu. Takže presne to bude evidované tak, aby sme oprávnené ekonomické náklady vedeli rozpočítať, tak aby jedno zariadenie nedoplácalo na druhé, aby boli vyčíslené, tak aby tie veci, ktoré si odsúhlasili na všeobecnom záväznom nariadení mesta, i koľko budú platiť obyvateľia, aby to naozaj malo tú spravodlivosť medzi jednotlivými zariadeniami. Takže toľko tak na úvod, aby ste mali prehľad, prečo sme to aj zvolali ako mimoriadne. No a teraz dám slovo pánovi Haganovi na krátky úvod, nech sa páči. Ja by som len celkom stručne, lebo väčšinu už povedal pán primátor, že by som jedine k tomu, že vytvoril sa vlastne zariadenie pre seniorov Dubina, bez rozpočtová organizácia ako kombinované zariadenie, čiže zariadenie pre seniorov a špecializované zariadenie. Ostatné veci, k tomu myslím, že pán primátor povedal. A jedine, čo by som chcel ešte upozorniť, hneď na druhej strane, odporúčame som zastupiteľstvu schváliť, správne je v jednotnej listine zariadenia pre seniorov Dubina čiarka MRO, každé bodka, a bez Dubnica na 2, čiže to tam aj vyťahujeme, lebo názov je len bez Dubnica na 2. Toľko k tomu. Myslím, že len to, pokiaľ máte nejaké dotazy. Ak sa páči, otváram rozprávu k danému bodu, pani Cholúbková. Ja sa chcem spýtať, pán primátor, koľkokrát nám dávate na zreteľ, že to takéto veci nie sú v príslušných komisiách prerokované. Prečo sa to nepredložilo do sociálnej komisie? Pretože sociálna komisia sú tam rôzni ľudia, je tam štát, je tam škodovateľovi zamestnania, alebo ako mala by byť sociálna komisia, a prečo pracuje, alebo čo je vyslalo. Bola o tom diskusia na mestskej rade, teraz presne v tom, prečo to nebolo v komisii, tak odpoveď niečo povedal, prijali sme také, že je to legislatívna norma, no? Nemá so sociálnou vecou v podstate nič, takže to sú zákonné veci, ktoré musíme splniť, takže my sme nepredpokladali ani, že bude treba do sociálnej komisie. Dal som druhý raz, keď bude nejaký materiál zo zariadenia, tak sociálna komisia bude upozorniť, či sa chce kvôli tomu stretnúť, že bude takýto materiál prerokovať. Takže to je jedno, ja si myslím, že v tomto prípade týchto legislatívnych vecí by to bolo zbytočné, neefektívne zvolávať komisiu, ale keď si to žiadajú, tak pre budúce môžeme každú vec dávať do komisie. Len by som chcel stejný poslanecký aktív upozorniť, že milióny a desiatky miliónov
v rozpočte nebolo zmeny žiadnych komisí, nikoho to vás to netrápilo. A takéto banality, ktoré sú, tak sa naraz okolo toho diskusie. Dobre, ak vám to vadí, ja som upozornil riaditeľa, že na budúce sa spýtate, či je potrebné, oznámiť vám, že takýto bod ide. Môžete si zvolať komisiu. Veľké veci, ktoré ste dávali, predkladáte počas zastupiteľstva na zasadnutí, neboli žiadny komisia, žiadny radár, nikde, a to je v poriadku. Naučme sa prosím vás rešpektovať jedna a druhá strana. Ja vám dáme materiály 6 dní vopred, vy ani raz, takže naučme sa aspoň trošku kultúre v tomto stave. Nech sa páči, pán Haďan, ešte k tomu. Teraz prečívame riadovaciu listinu a nebudem hovoriť teraz o tejto dvoch materiáli, ale to poviem otvorene, že som nevidel dôvod, poviem to, nie že to bolo umyselné, ale nevidel som dôvod, že riadovaciu listinu mám predložiť sociálnej komisie o opravdenie sa, ale nebolo to bežný žiadny úmysel, že by to nechcel dať. Ďalej to môžeme rozhodať, to som povedal. Nebol to úmysel, že by nechcel dať, ale fakt to nebude. Ďakujem, máš ešte niekto do rozprávy. Nech sa páči, pani Vacková. Ja som chcela povedať, že to je riadovacia listina, ale pokiaľ to zariadenia, to znamená, že to je komisia mala. Nič nechcem do svojho povedať, že sa opravne nevedel som o tom spraviť. Ja si myslím, že ani chyba nie, ale že pre budúcom sa spýtame na to. Lebo len by som naozaj korektor aj z vašej strany potreboval, že sa vám nezoberá. Nech sa páči, pán Krasnica. Článok 5, bod 3, tam je písané, že odkázano špecializované zariadenie najmenej stupeň 5. Je? Áno, 5 bod 3. Áno. Áno, 5. Áno. A ešte hodnotím za skôr aj rozsah škála 3. Od 1 do 6. Od 1 do 6. Ale v súčasnosti už prijímame do zariadenia pre seniorov škierku 5 6 a do špecializovaného len 5 6. Môže to byť. Aby sme mali taký prehod, že asi aký to skúsim. Asi. Ďakujem. Tam je tá stupnica bola upravená novelizáciou zákona, predtým sme aj trojku dávali a bola, kedy neboli vôbec. Takže dneska máme tam čas ľudí v zariadení, čo majú jednotku, len nemôžeme to vyradiť, tak tí, ktorí tam prišli, čo nepotrebujú vôbec a nemajú nárok ani len na sociálnu službu, tak sú tam aj takí. Takže musíme dať legislatívne obdobia, kedy to prišiel do zariadenia, boli rôzne zákony, takže máme tam od jednotky až hore, ale teraz po novelizácii zákona, tak ako povedal pán Haňan, 4, 5, 6 v jeho zariadení a 3, 5, 6. Iných tam nesmieme zo zákona dať. A musia mať splnený dôchodkový vek a tak ďalej. Takže tie obmedzenia idú presne, ľudia sa sťažujú, prečo toho nemôžeme zobrať, prečo naša komisia nechce a tak. Keď nesplňala zákonné podmienky, tak samozrejme nás nemôžeme zobrať. Ešte niekto má otázku? Ak nie, ukončujem rozpravu. Dávam slovo predsedovi návrhu komisie, nech sa páči. Ďakujem, dávam hlasovať o uznesení číslo 219 2012. Počet prítomných poslancov 13. Uznesenie číslo 219 2012. Mestské zastupiteľstvo Dubnice nad Váhom schvaľuje dodatok číslo 1 k zriaďovacej listine zariadenia pre seniorov Dubina MRO. Prosím hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa. Uznesenie bolo 12 hlasmi prijaté. Zdržal sa teda červenú, tak to bolo omyl, dobre? Zdržal sa. Dobre, len aby sme si vyjasnili, potom nikto napadne. Dobre, ďakujem. Pôjdeme na ďalší bod programu, bod tlačkov 2. Je predložený štatút zariadenia pre seniorov Dubina, mestská rozpočtová organizácia, takže zásad čiarka tam vypadne dobre, na mestskej rade tam boli niektoré také administratívne technické úpravy a oficiálne zariadenie bez čiarky, povedal si nie, bez názvu, tak Dubnica nad Váhom. Čiarka, takže niektoré veci sme trošku na mestskej rade také drobné kľačové boli a jednu vec sme doplnili, že ešte kvôli prehľadnosti pre tých občanov v zariadení
sa zacitovalo ešte aj zo zákona, že sa tam výbor obyvateľov robí podľa zákona 442 a tak ďalej. Nemuseli tam byť, ale chcelo sa, že kvôli tomu, že keď si štátu niekto zoberie, aby tie občania vedeli, direktor to musí zo zákona robiť tak či tak. Je to tam navyše. Nech sa páči. Ja keď, ak môžem, k tomu, čo bolo spomínané ako ochranné, článok 4, poradné orgány riaditeľa, doplňa sa pod 3, výbor obyvateľov v súlade so zákonom 448 alebo 2008 zákonom. Čiže to je ako stále komisie, dočasné komisie a výbor obyvateľov. Bola to požiadavka z mestskej rady, ktorú sme akceptovali. Pokiaľ sa jedná o celkové o štatút, dá sa povedať, že spracovaná je tam celková činnosť, akým spôsobom budú takisto je to kombinované zariadenie, čiže zariadenie pre seniorov a špecializované zariadenie a sú tam rozpísané činnosti jednotlivé, ktoré bude toto zariadenie ako celo vykonávať v organizačnom poriadku. Bolo to už spomenuté, že toto zariadenie sa člení na 3 úseky, úsek ekonomicko-prevádzkový, úsek zariadenia pre seniorov a úsek špeciálneho zariadenia, s tým, že ten ekonomický úsek bude mať pod sebou celé vedenie a ekonomiku a zároveň bude mať celý farský kuchynský personál komplet a samozrejme všetky výdavky na tento úsek budú rozpočítavané pre jednotlivé zariadenie. Tak, aby mohli byť presne vyčíslené ekonomické plánenie náklady z jedného aj z druhého úseku, čiže úseku ZPS a aj úseku špecializovaného zariadenia. Čiže aby nedochádzalo k tomu, pretože to môžu zapýtali ľudia, že či môže presúvať peniaze. Nemôžete môcť presúvať peniaze, pretože príjmy budú úplne odlišné. Tam len toľko poviem, že dotácia na zariadenie pre seniorov je 320 € na mesiac na človeka, v tomto druhom zariadení špecializovanom je 330 zatiaľ, nového zákona nebude niečo iné, ale takisto aj keď budeme robiť všeobecné záväzné nariadenie, tak ceny budú iné zariadení špecializované zariadení pre seniorov. Čiže toľko k tomu. Potom sú tam tie činnosti jednotlivých úsekov rozpísané a schéma, asi ako si to predstavujeme, a potom popis a počet učných miest. Toľko asi k tomu a to, čo bolo na začiatku povedané, samozrejme štatút zariadenia pre seniorov Rubina, Čiarka, MRO, bez určite nad Váhom a niektoré tie činnosti, ktoré nám sa chýbali, sa to opravujú. To je všetko z mojej strany zatiaľ. Ďakujem. Ešte niekto do rozpravy? Sa páči, pán poslanec Husek. By som žiadal ministra poriadku mestského zastupiteľstva, aby bolo tam zapísané stanovisko moje k návrhnemu uzneseniu. A to také, že pán poslanec Husek upozorňuje, že mestský úrad permanentne zneužíva svoje postavenie a materiály dôležité pre rokovanie mestského zastupiteľstva dávané v krátkom časovom období. Ďakujem. Ďakujem za protokolujte. Dajte do protokolu jednoznačne to, čo som povedal ja potom. Áno, že mestské zastupiteľstvo vo väčšine prípadov predkladaných dáva návrhy zásadného charakteru o zmene rozpočtu po ďalšie počas mestského zastupiteľstva, nedodržuje žiadne lehoty ani hodinové a mali by byť príkladom pani poslanci a pán Husek, to veľmi dobre vie, tak to je zaprotokolujte aj tieto veci, dobre? Keď raz to bude niekto pozerať, nech presne vie, že jedni sú medzi nebom a zemou, na zákone Slovenskej republiky, nad Redikou, nad Morávkou, kto to tam chce mať. Zároveň môže byť zapísané, nie ste poslancom. Čiže sa rokovacom poriadku žiadam, aby bolo zaprotokolované, že materiály, ktoré boli zaslané na toto mestské zastupiteľstvo a na predchádzajúce zastupiteľstva, boli zaslané okamžite potom, ako boli skompletizované s príslušnými odbornými útvarmi. V tomto prípade sa jednalo o to, ako náhle boli zaslané pánom Maganom, skontrolované, vyjadrené názory, k tomu tak boli následne zaslané poslancom mestského zastupiteľstva, čiže vyjadrenie pána poslanca Huseka z ňom ako irelevantné a vnímam ako znova útok na moju osobu. Ďakujem. Dobre, niekto. Nech sa páči, pán poslanec Lesár. Neprotokolovaný, tak ja
priamo v zákone 438, neviem presne paragraf, je definované, že musí byť zvolený výbor, pokiaľ samozrejme sú ochotní tie ľudia robiť, čiže aj my sa organizujeme a spravíme túto voľbu. Teraz mám konkrétne 5-členný výbor, predtým som mal 3-členný výbor a títo ľudia v súlade s zákonom sa snažia pracovať tak, aby zosnímali poznatky od ostatných obyvateľov, preniesli na mňa a sú na zlepšenie činnosti a kultúry života v tomto zariadení. Čiže oni pripomienkujú, každý mesiac sa stretávame a každý mesiac ja získam od nich informácie, čo by chceli vylepšiť a v rámci možností ekonomických a organizačných sa snažím im vyústrediť. Či oni teda vedia, tých mantinálov sa hýbu, alebo teda, že iných týchto, či majú nejaký svoj štatíky, alebo vyplývajú to z vyplývajú to priamo do zákona. Áno, presne, sme boli tam, ale jednoznačne vyplývajú to zo zákona, tam je presne popísané, čo môžu a čo nemôžu robiť. Čiže je to presne definované. Ďalší do rozpravy. Ten orgán je len poradný a je to otázka forma demokracie, prenášania informácií z jednej a druhej strany. No, niekedy, keď robí na štandardné služby, tak si vyberú, kam pôjdu na výlet, alebo si vyberú toto, čo budú opekať a podobne, ale keď budeme sa takto sparávať finančne, ako sa možno nikto nebude vedieť, máme menej do tých výkladov. Ale je to naozaj len komunikačný úrad a on zo zákona to direktor musí zriadiť. Áno. Takže nie je tam žiadny problém. To doplnenie bolo na požiadavku členov ako mestskej rady, tak to odsúhlasili, tak sme to tam doplnili. Nech sa páči ešte niekto? A pani Vacková? Ďakujeme. Keď podáme vám štatistiku, čo nebolo v komisiách, čo ste poodsúhlasovali, vaše návrhy, že? Sme to vysvetlili, tak to nemusíme stále okolo toho. Dobre, ďakujem za tvojím rozhovor, pani Vacková, ešte nech sa páči. Ako mne chcela zareagovať, ale keď ste druhýkrát povedal, tak je rozdiel, keď je predkladaný materiál a ten musí byť predom, a keď je zmena materiálu, tak tá nemusí byť nikdy predom. Poprosím, aby ste si navštívilo rokovací poriadok. Ďakujem. Ďakujem za poučenie a myslím si, že asi o desiatka miliónov rokovať, čo je pár sekúnd a nebá to nikde, ani komisia, ani vyvesenie, ani nič, tak to je prejav demokracie, hlavne morálky, etiky. Tak nechajme to tak. Dobre, nech sa páči, pán Kusy. Máme na to rozdielne že to rokovanie kolektívne a sluší. A dodáme stále procedurálny návrh, ktorý ukončuje rozprávanie. Ďakujem, dávam hlasovať o procedurálnom návrhu pána poslanca Tuseka ukončiť rozpravu, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ak nie, ukončím rozpravu daného bodu, dávam slovo predsedkyni návrhovej komisie. Ďakujem, dávam hlasovať o uznesení číslo 220/2012. Počet prítomných poslancov 13. Uznesenie číslo 220/2012. Mestské zastupiteľstvo Dubnici nad Váhom schvaľuje štatút zariadenia pre seniorov Dubina NRO. Poprosím, kto je za. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie číslo 220/2012 bolo schválené. Ďakujem. Ideme k ďalšiemu bodu programu nakladanie s majetkom mesta. Máme tu zámenu pozemkov na námestí Matice Slovenskej, žiadateľ Infinity Trust SRO Medinánska Milava. Na Milovom zastupiteľstve sme vlastne tento materiál neposunuli a po prípadu sedebného zreteľa tým pádom vypadol. Predkladáme ho preto aj na tomto mimoriadnom, lebo tam sa blíži ku kolaborácii a musíme tieto veci mať vysporiadané. Je to podpora podnikania nie len toho, kto investuje, ale aj tých ľudí, ktorí budú podnikať v týchto budovách. Je to všetko pripravené a ja by som vás požiadal o korektnosť, aby sme sa naozaj k tomu vyjadrili zodpovedne. Nie sú tam žiadne veci, ktoré by mali byť v konflikte. Je to o 1,5 metra posunutý zhruba pozemok a z tohto titulu vymieňame ten pozemok po skutočnom
zameraní, ktorý bol. Takže je to v tejto veci. Predkladá pán zástupca primátora, nech sa páči. Dobrý deň. Je to podtlačov číslo 3. Názov materiálu zámena pozemkov na námestí Matice Slovenskej, žiadateľ Infinity Trust, SRO, Bedňanská 896/19, Ilava. V tej dôvodovej správe už pán primátor povedal, ja by som chcel len upozorniť, že bolo to prerokované na stavebnej komisii výstavby 23.5., kde komisia odporúčala zámenu pozemkov. Potom to bolo prerokované v Mestskej rade 21.6.2012, kde Mestská rada v uznesení číslo 30/2012 odporúča Mestskému zastupiteľstvu určiť zámenu pozemkov ako prípad osobitného zretela a následne zmenu pozemkov schváliť. Žiadosť bola takisto prerokovaná na komisii finančnej 20.6. s tým istým výsledkom, že komisia odporúča zámenu pozemkov ako prípad osobitného zretela a schváli zámenu pozemkov. Nemám k tomu viac čo povedať, sme to prerokovávali už na Mestskom zastupiteľstvu 28.6.2012. Teraz sa k tomu vraciame a takže všetko, prosím, ak sú rozprávať. Ďakujem, pane Tatárovi. Ja by som konštatoval jedno na Mestskej rade 4 a za 6, áno, na finančnej komisii boli 5 za 1, bol proti, na komisii výstavby 6 za 1 proti. Áno, čiže myslím si, že tam je jednoznačné stanovisko mesta, komisii, Mestskej rady a by som vás naozaj požiadal, aby sme k tomu pristúpili aj z pohľadu podpory podnikania, z pohľadu ochrany investícií a tak ďalej, lebo keď to budeme oddelovať, tak je to dosť nezodpovedný prístup mesta, ktoré má aj podporu podnikateľskej sféry danej. Takže teraz otvorím rozprávu k danému bodu. Pán Suchánek. Bola tam taká informácia, že to bola požiadavka polície, tam robila táto zóna, lebo tam má byť nejaká širšia cesta. Janko Reháč túto požiadavku zniesol a dostali sme iný list, nie z polície. Tá požiadavka bola, aby teda sme dostali relevantný dokument. Tak sa pýtam, či ho dostaneme, alebo existuje. Pán Jakubek sa hlási, ale ja by som len to, ja som to tiež preveril. Tam stanovisko polície sa dá len definitívnemu plánu, áno. Ono vždy dajú sa tieto predbežné, potom sa to pripomienkuje a Kolárik má takú prax, že on nebude vypisovať papier, áno. Až keď to urobí sa do tej pohľady, čo on pripomienkoval ústne, tak vtedy podpíše záverečný dokument. Ale ja by som radšej dal návrh, aby pán Jakubek vystúpil, lebo to je jeho, my s ním nekomunikujeme s políciou, investor, takže bolo by asi korektné, aby sme dali slovo jemu a on nám to vysvetlil. Mám procedurálny návrh, aby sme dali slovo pánovi Jakubkovi ako zástupcovi investora. Kto je za predložený návrh? Prosím? Ja mám tak hlasovať, že keď sa niekto prihlási do diskusie, či mu udelíte slovo. No, tak dávam, to je procedurálny návrh, to nie je žiadny iný, lebo to je procedúra naša, ale keď to chcete bez toho slova, tak dávam návrh na vystúpenie pána Jakubka v diskusii. To je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dvaja. Máte zapisovateľa, skrutátor. Z 13 prítomných 11 za, dvaja sa zdržali. Nechcú počuť, takže dobre. Tak nech sa páči, pán Jakubek, máte slovo. V podstate mám za to, že pán Kolárik, keď sa vyjadroval do zemku, kde vyjadril svoje námietky, že tá budova, tie rozhľadové vzdialenosti a podobné vyjazdy tých garáží, vlastne v zemku nesedeli, tak sme posúvali v stavebnom povolení tú budovu. Takže vlastne už vyjadrenie dal a súhlasné stavebnom povolení. Na základe toho, ale tu nám bolo požiadané, ak vy hovoríte o vyjadrenie znova Kolárikové, že pán Kolárik, ktorý to riešil, vytraz na predsedníctva v Bratislave, a on už nemal čas sa mi vyjadrovať v tom, respektíve už to nie je o kompetenciách. A tento nový pán, neviem, ak sa volal, tak
ten jednoducho to neriešil. Ja som poprosil projektantov, aby vám, aj keď v podstate už stavebné povolenie on dal súhlas s tým, nie že s posunutím teraz iného zámeru pozemkov, ale s posunutím budovy. V podstate, čo bezprostredne spolu súvisí. Tak on sa v tom stavebnom vlastne to povolenie dal, že mne to skomplikovalo situáciu, ja som nič nezískal, mne to proste znižilo asi 8 parkovacích miest, ktoré ja som musel ubrať. Takže je to nutné, ktoré musím absolvovať. Takže ja vás chcem poprosiť, mňa, obyvateľov, lebo v podstate mám tie garáže už tesne pred dokončením a tento spojaznenie pokladá súčasť 200 parkovacích miest na námestí aj spojaznenie tých budov. Ja bez toho neschoval, takže nie je to ani žiadne metre na viac, ani menej, proste je to presne, ten postup je 1,5 alebo 1,7 metra, neviem presne, na druhú smerom od cesty. Ľudia získali vlastne širší chodník, to je jedna z mála výhod a tie rozhľadové vzdialenosti sú podľa predpisov, nič viac, nič menej. To je ako, ak máte ďalšie otázky, sa pýtajte. Ďakujem. Tam išlo hlavne o tie vchody, viete, do garáže, aj tá bezpečnostné predpisy tam dodržané, lebo tam sa ide z tej úzkej cesty hneď do pozemnej garáže. A je tam križovatka vedľa, to bola kolajková veľká, že je blízko. Tá jedna konfliktná križovatka krízu a toto by bolo ďalšie miesto. Nech sa páči. Pomer obloku jazdu na cestu, vlastne miesto komunikáciu musí minimálne 5 metrov. A keď matematicky pozrieme, tak 5 metrov by mala byť vzdialenosť od tej cesty, aby keď vychádzate medzi stenami von, aby ste sa vedeli do prádla a vodu. Takže ten 5 metrov sme museli dodržať bez vzdialenosti. Asi 4,5, čo ešte sedí. Takže neviem, ktoré ste sa niečo spýtali. Ja tu riadím, pane Jakube, ja musím tak hovoriť, sa páči, pán poslankyni. Ja som sa chcela spýtať. Toto o tom posunutí viete koľko? Rok a pol, 2? Áno. Aby sme sa to dozvedeli prvýkrát. Čo nám čudujete, že nezahlasujeme za? Viete prečo? Lebo v podstate, keď som to požiadal skôr, ako sme to komunikovali s mestom, tak sa blížila tá eurofondy kontrola, jedno z druhým by to skomplikovalo fondovú kontrolu, čo sa týka vyúčtovania námestia. Tak som s tým počkal, nič iné, nič viac, nič menej. Takže ako, ja už v podstate by som sa radšej mal dávať za sebou. Mňa to tiež nebaví pred kovadáciou, ktorý ešte ale nebol čas na ani priestor. Vy ste nemusel povedať, že ste komunikovali, mohol ste dať informáciu, lebo my túto informáciu sme doteraz nikdy nemali. Ale mali ste, prepáčte, akože ja vám skáčem do reči, ale k tomu vyjadreniu sa nebolo nejaký, že hocikto sa môže do toho povedať, že to je verejná vlastne listina. Takže ste si mohli, viete čo myslím, ja som nevedel, že konkrétne ste na to zvedal, aby prišiel za vami a vám doznam, ale už v stavebnom povolení sme to vyriešili, čo sa toho týka. Ja neviem, že ste to vyriešili, vy ste vlastne stávali na cudzom pozemku. A ja si myslím, že každý, kto stáva na cudzom pozemku, musí to riešiť predom, a nie až pri chovádaní. Ja som na cudzom pozemku stával v podstate aj v podzemnej garáži. Chcete ísť. Takže ja neviem, čo mám na to povedať. Tam mali určité dohody, ktoré sme odsúhlasili, mali sme pozemné garáže, pokiaľ mali byť. Týmto ťahom sa ešte zmenšili investorovi tie pozemné garáže, čiže ten efekt mu ušiel a môžem povedať, že tak ako sme mali dohodu s investorom a mestom o zladení termínov, zladení prác, postupu práce a tak ďalej, tak nám vyšiel naozaj vysoko maximálne v ústretí, aby sme videli zvládnuť námestie, čo sa týka termínov európskych fondov a celého toho dokončenia. Takže ja hodnotím práve túto spoluprácu ako vysoko korektnú a nie je tam žiadne zavádzanie, ale ešte by som navrhoval, lebo to je stavebný úrad veci, tak ešte pani Tepličková, aby ako v rámci toho odborného dala tiež k tomu stanovisku, aby sme mali tú informáciu podľa nech sa páči. Pracovný útor, keď sa predkladá stanovisko. Dobre, takže dám hlasovať o tom, či dáte slovo pani Tepličkovej. Tí, čo nechcú zažnúť, si duši, no. Ideme riešiť veci, no. Dobre, je niekto proti? Zdával sa niekto hlasovania. Traja, 13, 10 za, pani Tepličková, v krátkosti povedať. Stalo sa a osobne som požiadala pána Jakubka, myslím si, že pani
že korektne, a teraz vôbec nie, by som chcela obhľadať jednu druhú stranu, ale korektne vyšiel minulý v decembri s tým, že táto situácia, pretože viete, že stavebné povolenie mal až ďaleko po našom stavebnom, že proste na základe týchto vyjadrení je táto skutočnosť spôsob tým, že upozornenie sa neposúva naviac. Posúva sa len v podstate s tým, že sa poznamená, že vrátim sa k tej informácii v decembri, kde skutočne prišiel a povedal, ideme to riešiť. Osobne sme ho z pozície, bolo vám to niekoľkokrát vysvetlené. Požiadali, aby počkal na poslednú kontrolu. Kontrola mala byť v decembri, kontrola mala byť v januári, februári, až nakoniec bola v apríli. Takže v podstate pán Jakubek len reflektoval na požiadavku mesta v tomto prípade s tým, aby nebola ohrozená pozícia eurofondov. Nič iné v tom nie je. Myslím si, že zásadná otázka je, že aj pri výmene pozemku 2 roky predtým investor dával trištené, teda celé pozemky a dostával trištené. Týkalo sa to aj časti toho pozemku, keď sme sa vrátili k tým výmenám 2 roky dozadu, tak v podstate už odpredu, keby Kolárik zareagoval v stádiu územného rozhodnutia, tak možno už na prvotných výmenách toto mohlo byť čisté. Je to vec, ktorú prináša stretávam sa v stavebných konaniach niekoľkokrát, že počas realizácie aj odborné orgány a dotknuté orgány štátnej správy zmenia svoje stanovisko a investor je nútený konať v podstate za 5 minút 12. Takže ja vám to nebudem sa vrátiť k samom odbornému aj tej výradu, myslím, že to je stále dookola. Naozaj som sa objektívne referovala. Ďakujem. Ja podotýkam, že to bolo vysvetlené na komisiách stavebnej, finančnej, všetci boli za okrem jedného človeka. Na mestskej rade takisto, takže tých vysvetľovaní bolo veľa a väčšinou sa pýtajú tí, čo sedeli na tých veciach. Nech sa páči, pani Vacková. Ja som aj na mestskej rade bola za, len som čakala, že príde vyjadrenie od polície, lebo pán Rehák povedal, že na tom sa vlastne všetko postaví. Pani Tepličková to úplne zdržala na výkonnom zastupiteľstve a povedala, že také niečo sme ani nepožadovali. Takže z toho dôvodu som zmenila hlasovanie. Môžem zareagovať? Nech sa páči. Pani Vacková, určite by som bola veľmi rada, keby ste reprodukovali presne moje slova. Pamätám si presne, ako ste na mestskej rade, respektíve pán Rehák zareagoval, že chce dokument, ktorý nejakým spôsobom potvrdí. Hovorilo sa aj o stanovisku dopravného inšpektorátu, kde potvrdí sa, že to bolo v podstate vyvolané, tento posun z hľadiska noriem a tak ďalej. Zareagovala som spôsobom zložením dokumentácie doklad. Aj som priznala, že v tom momente mne nedošlo osobne, že Kolárik, tak ako pracuje, ale robili sme s ním aj naše fondy, nedáva v štádiu negatívny, vyjadruje sa pri prerokovaní a dáva až súhlasné stanovisko. Hľadala som spôsob, akým doklad, ktorý som slúbila, ktorý by relevantne preukázal ten posun, že ho zabezpečí. Požiadala som pána Jakubka, aby sa spojil s dopravným inšpektorátom. Žiaľ povedal, Kolárik už je na policajnom prezidiu, absolútne nemá čas ma ani prijať, ani so mnou hovoriť. Ľudia, ktorí sú po výmene tam, nemajú ani páry, čo sa dialo pred 2 rokmi. Hľadali sme spôsob, akým naozaj skutočne predložiť to, čo sa stalo, pretože myslím si, že vyjadrenie projektanta, ktorý má odbornú spôsobilosť, nemyslím si, že bolo zavádzajúce alebo tendenčné. Je to človek, ktorý bol pri zrode projektu, 2 roky na ňom robil, pozná od A po Z tieto veci, pozná všetky rokovania, bol pri tom a ako myslíte, že čo riskuje? Svoju povesť tým, že bude zavádzať len pre nejaké tendenčné stanovisko? Myslím si, že toto je dosť relevantný doklad o tom, že to bola vyvolaná požiadavka a že naozaj investor nemal inú možnosť. A vôbec som nepovedala naozaj, že také nič ste nežiadali. To je absolútne úplne reprodukcia môjho vyjadrenia úplne cez. Prepáčte, ale naozaj to tak. No skúsme to už nechať tak, lebo to naozaj nemá. Hovorili sme, všade sme dávali tie stanoviska, možno tam bolo nešťastné slovíčko, ale tuto ide o zásadnú vec a nie o slovíčko. Vyjadrenie dopravného inšpektorátu je vlastne na tom povolení, tak ako to povedal aj pán Jakub. Myslím si, že tam nie je ničo ďalej, ako vysvetľovať, je zbytočná diskusia. Pán poslanec Mikulášek. Pokiaľ sa mesto malo správať takým spôsobom po dostatočnom vysvetlení, prečo sa to udialo, ako sa to udialo, keď sa malo mesto správať ktorému podnikateľovi možno takýchto zákupov, tak budete takú zákupov zadávať. Jednoznačne. Ja si myslím, že to bolo dostatočne vysvetlené na x fórach a ja si myslím, že to je zbytočné bolo dostať stále do hľadu. Nič mesto o nich mesto nevychádza a fakt nevidím dôvod, aby sa tu bavili a hľadali voľaké
Ďakujem vám. Beriem to ako poslanecký návrh na ukončenie rozpravy. Kto je za predložený návrh na poslanca? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovanie. Budete mať 13 prítomných, 12 sa prezentovalo a za proti budete takí. Ja to tiež výraz ako ústy klám s skrutátorkom, tak sa musíte dať, si to zaslúžiť do veľké funkcie. Máte to? Zasiť výsledky hlasovania? Ale dobre, ale musíme konštatovať, či bolo. No ďalej sa pýtam skrutátorík, aký bol. 12 áno, jeden hlasovanie, dobre. Ja som si nevšimol, preto sa pýtam. Takže rozprávu ukončujeme, teraz pristúpime k hlasovaniam. Budú v podstate dve hlasovania, jedno je ako prípad osobitného zreteľa. Je to nelogický ten prípad osobitného zreteľa, lebo s niekým iným nemôžeme ten náš pozemok vymeniť, ale zákony majú takýto predpis, ešte sme dneska staráčko čítali, no mne to nejde do hlavy, ale aj zákony majú svoje chyby, tak ako aj hrob, nemôžeme niekomu neomzať, no ale musíme to robiť, takže musíme splniť tieto dve funkcie, čiže jedno hlasovanie bude ako prípad osobitného zreteľa. Ten musí byť 12 poslancov z celkového počtu, nie z prítomných, takže potrebujeme 12 hlasov ako do toho prípadu osobitného zreteľa, že to dávame práve minime s pánom Jakubkom a potom dáme druhé hlasovanie, ktoré bude ako už normálne prostou väčšinou o tom, či tú zámenu schválime alebo nie. Takže dobre, takže môžeme už prejsť. Upozornil som na všetko, takže nech sa páči predsedkyňa návrhovej komisie. Ďakujem, dávam hlasovať o uznesení číslo 221/2012, počet prítomných poslancov 13. Uznesenie číslo 221/2012. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom určuje zámenu pozemkov na námestí Matice Slovenskej v katastrálnom území Dubnica nad Váhom, dielu 1, zastávané plochy a nádvoria o výmere 158 m2, vytvoreného z parcely číslo KN-C 800/61, zapísané na liste vlastníctva číslo 500087, vlastník Infinity Trust SRO Medianská 896/19 019/01 Ilava a dielu 3, zastávané plochy a nádvoria o výmere 158 m2, vytvoreného z parcely číslo KN-C 800/62, zapísané na liste vlastníctva 2600, vlastník mesto Dubnica nad Váhom, ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno E zákona číslo 258/2009 zbierky zákonov, ktorým sa mení a doplňa zákon Slovenskej národnej rady číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí, znení neskorších predpisov a o zmene a doplnení niektorých zákonov z dôvodu, že pozemok je potrebné majetkovo-právne vysporiadať, nakoľko je na ňom umiestnená rozostávaná stavba polyfunkčného objektu, ktorú realizuje spoločnosť Infinity Trust SRO. Diel 1 a diel 3 boli vytvorené na základe geometrického plánu číslo 45 40 30 66 046/2012, vypracované spoločnosťou Mapet Geo Trenčín SRO Inc. Miroslav Burzala dňa 25.4.2012 pre účely porealizačného zamerania stavby a nového prerozdelenia pozemkov. Zámer zameniť nehnuteľnosť ako prípad hodný osobitného zreteľa bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle mesta dňa 6.6.2012. Dávam hlasovať. Kto je za uvedené uznesenie?
Prosím vás, majte trošku, ak si sekretátor, naraz vyhnite, nie jeden zvykne prvý, neskôr, ako Ďakujem, kto je neskôr. proti? Zdržal sa. Takže toto uznesenie bolo prijaté 12 hlasmi, celkového počtu 19, takže uznesenie je prijaté. Ale 19 celkových poslancov. Ďakujem. Dávam hlasovať o uznesení číslo 222/2012, počet prítomných poslancov 13. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje zámenu pozemkov na námestí Matice Slovenskej v katastrálnom území Dubnica nad Váhom, diel 1, zastávané plochy a nádvoria o výmere 158 m2, vytvorené od parcely číslo KN-C 800/61, zapísané na liste vlastníctva číslo 5087, vlastník Infinity Trust SRO, Medňanská 896/19 01901 Ilava a dielu 3, zastávané plochy a nádvoria o výmere 158 m2 vytvoreného z parcely číslo KN-C 800/62, zapísané na liste vlastníctva 2600, vlastník mesto Dubnica nad Váhom. Diel 1 a diel 3 boli vytvorené na základe geometrického plánu číslo 45 40 30 66 046/2012 vypracovaného spoločnosťou MAP Geo Trenčín SRO in Miroslav Burzala dňa 25.4.2012 pre účely realizačného zamerania stavby a nového prerozdelenia pozemkov. Po zámene sa vlastníkom dielu 1 zastávame plochy a nádvoria o výmere 158 m2 vytvoreného z parcely číslo KN-C 800/61 z katastrálnom území Dubnica nad Váhom, stane mesto Dubnica nad Váhom, Bratislavská 434/9 01841 Dubnica nad Váhom, IČO 00317 209 a vlastníkom dielu 3 zastávané plochy a nádvoria o výmere 158 m2 vytvoreného z parcely číslo KN-C 800/62 z katastrálnom území Dubnica nad Váhom sa stane Infinity Trust SRO Medňanská 896/19 01901 Ilava IČO 45 347 824. Všeobecná hodnota zamieňania nehnuteľnosti je stanovená znalcov posudku číslo 56/2012 vypracovaného Slávkou Burzalovou dňa 22.5.2012 a predstavuje u dielu 1 o výmere 158 m2 vytvoreného z parcely číslo KN-C 800/61 v katastrálnom území Dubnica nad Váhom 5293 eur a u dielu 3 o výmere 158 m2 vytvoreného z parcely číslo KN-C 800/62 v katastrálnom území Dubnica nad Váhom 5293 eur. Jednotková cena predstavuje 33,50 eur na metr štvorcový. Nakoľko lokalita, výmera a všeobecná hodnota zamieňaných pozemkov je rovnaká, po zámene si účastníci zmluvy za zamieňané pozemky nebudú nič doplácať. Podmienky: poplatky súvisiace s vkladom zmluvy do katastra nehnuteľností uhradí žiadateľ, to je spoločnosť Infinity Trust SRO. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Ďakujem. Uznesenie číslo 222/2012 bolo prijaté. Ďakujem aj za hlasovanie. Sme posunuli ten problém ďalej a ho vyriešili. Týmto sme vyčerpali všetky body dnešného programu, takže vám všetkým ďakujem za účasť, jednak poslaneckému aktívu, jednak obyvateľom mesta, pracovníkom mesta a týmto ukončujem oficiálne 18. neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva. Ďakujem.